Volejbalisti Spartaka Myjava odohrali na domácej palubovke 25. februára stretnutie 18. kola Extraligy so 6. Prievidzou. Jednoznačným víťazstvom 3-0 potvrdili vedenie v tabuľke s 10-bodovým náskokom pred Komárnom. Do skončenia základnej časti ostávajú odohrať iba dve stretnutia, po ktorých nasleduje play-off. Historicky je to poprvýkrát, čo Spartak začína z prvého miesta. Celú tú sezónu sme vlastne predvedli celkom dobré výkony a nepoľavovali sme. Každý zápas sme sa snažili hrať koncentrovane a každý sme chceli vyhrať. To bolo veľmi dôležité, že chceli sme tú motiváciu mať čo najvyššie, byť v tabulke. Tá súhra je každým rokom lepšia a lepšia. Výborné podmienky, dobre trénujeme, dobrý tréner. Už sme dlho pokope, to je veľká výhoda, poznáme sa, tá chémia v týme je výborná. Po Myjavskej volejbalisti sme poprvé vyhrali základnú časť extraligy, kde v podstate vyhrali sme zaslúženie, prehrali sme iba dva zápasy zatiaľ v základnej časti, takže myslím, že zaslúženie sme vyhrali túto základnú časť. Poprvé v histórii. Je to asi o tom, že to družstvo je konsolidované, dlho sme spolu, pracujeme na tom 8. rok s tým družstvom a myslím, že pomalinku dostávame tie výsledky také, jak sme si predstavovali a tou prací sme si to zaslúžili. Playoff extraligy mužov bude hrať 6 družstiev, s tým, že prvé dve družstva štvrtfinále nehrajú, to znamená my a ešte nevieme kto. A tretie družstvo bude hrať so 6. a štvrté s 5. o postup do semifinále. Nám tam vzniknú tým pádem 2 týždne voľná, ktoré určite vyplníme prípravnými zápasami zrejme s českými týmami a chceme sa pripraviť maximálne na play-off a radi by sme hrali tento rok v finále. Momentálne tým, že sa ešte dve kola hrajú, je tam veľmi vyrovnaná situácia medzi Komárnom, VKP Bratislava a Prešovom, takže my budeme ešte dve kola čakať, kto nám vyjde vlastne potom na to semifinále, ale my sa budeme pripravovať vlastne sami na to, budeme mať taký kondičný blok trošku a tak ďalej, aby chalani sa na to pripravili a budeme sa tešiť na zápasy o medailu. Samotné semifinále sa hrá na 3 víťazné zápasy. Prvý zápas bude na Myjave, druhý u supera, tretí na Myjave, prípadne štvrtý u supera a keby to bolo 2-2, tak rozhodujúci zase na Myjave. Moje prianie je, aby sme predvedli dobrý šport, aby sme sa nemali za čo hanbiť a dúfam, že príde čo najviac divákov, tým ich vyzývam, aby ich prišlo čo najviac nás podporiť v play-off a prípadne potom v ďalšom zápase uvidíme, ako dopadne prvé semifinále. Budeme začínať doma, máme lepšiu východiskovú pozíciu, veľa zápasov doma, tak verím, že naša domáca kulisa nám pomôže v tých ťažkých zápasoch a zvládneme ich. O termínoch jednotlivých zápasov play-off vás budeme informovať prostredníctvom našej televízie.